Prichádzajú tí, ktorí za týmto všetkým stoja. Tí, ktorí zvládli nacvičiť program na imatrikule. Tí, ktorým vďačíme za dnešný večer. A teraz uvidíte zábery, ktoré ste si možno nevšimli. Scénky, ktoré nikdy nemali zazrieť svetlo sveta a ľudí, ktorí mali doživotne ostať v utajení. Toto sú úprimné imatrikule. Videli ste kuriéra, ktorý nepotrebuje podpisovať papiere o prevzatí. Úchyla, ktorý si brúsi zuby na misku. Žiačku počas epileptického záchvatu a nikto jej nepomáha. Neuvidíte ani študentov, ktorí sú v Amerike na výmennom pobyte. Tá nekonečná fráza to sa zostrihá. Sa zostriha, ale robte debility. Zostriháš. Ale v skutočnosti sa nezostrihalo. Neuvidíte ani nášho kameramana a strihača, ktorým vďačíme za veľa. Nevideli ste vystrihnutú scénu, po ktorej sa naša učiteľka bojí o svoje miesto. Máte záujem za to video? Tiež nekonečné opakované pády. Sexy tretiaci v novej modnej kolekcii Jar-Leto 2015. V týchto imatrikuláciách účinkovali chlapec s záľubou v High School Musical. Kuriér a Viktor Cyrus je tá istá osoba. Flirtujúca učiteľka s diabolskými schopnosťami. Náš školský buchač. Biely Kanye West, ktorý podvádza svoju Kim. Kim, ktorá sa pred natáčaním zabudla oholiť. Ľudia, ktorí sa nedostali do videa, ale aj tak im ďakujeme. Septima A, Septima B a Tretia B sa spojili a prinášajú vám úprimnú Javorku. Toto nie je škola stereotypu. Titulky? Načo? Aj tak ich nikto nečíta. Vážne? Ešte stále nikto nepomohol?